No čus, ja vás zdravím u ďalšieho nového videa. Sme v Nitre. A ideme nakupovať. Ideme hore. Orfan, tu je kameraman, ideme hľadať rybársky obchod a tam sú petardy. Poďme hore. Natáčam. Hľadáme kík. Aby sme nakúpili. Fuh. Kámo, ja by som išiel tam do toho Decathlonu, tam majú všetko, činky. Od každého, aj poľovnícke veci. Ťahajmko, potrebujeme kík. Polícia je tam. S. Olivers. Dobre, vyšli sme zo Superza a ideme niekde. Sme hore. Nejdeme do Elektro. Tam by dačo mohli byť fajnové. No, niečo tajku? Tam majú dobré veci. Môžeme ísť tam, ale koľko je čas? Máme ešte veľa. 10:35 máme byť tam. No, 10:55 máme byť tam, ale 10:35 som dal, že už ideme. Ideme nakupovať. Ideme hore. Orfan, tu je kameraman, ideme hľadať rybársky obchod a tam sú petardy. Poďme hore. Natáčam. Hľadáme kík. Aby sme nakúpili. Fuh. Kámo, ja by som išiel tam do toho Decathlonu, tam majú všetko, činky. Od každého, aj poľovnícke veci. Ťahajmko, potrebujeme kík. Polícia je tam. S. Olivers. Dobre, vyšli sme zo Superza a ideme niekde. Sme hore. Nejdeme do Elektro. Tam by dačo mohli byť fajnové. No, niečo tajku? Tam majú dobré veci. Môžeme ísť tam, ale koľko je čas? Máme ešte veľa. 10:35 máme byť tam. No, 10:55 máme byť tam, ale 10:35 som dal, že už ideme. Zabudli sme ukončiť video. Čus.